medzištátny expres 223 Detvan železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Praha hlavní nádraží a Horní Lideč, ktorý pokračuje smer Považská Bystrica, Žilina, Vrútky, Martin, Turčianske Teplice, Horná Štubňa obec, Banská Bystrica mesto, Sliač Kúpele, Zvolen mesto a Zvolen osobná stanica. Pravidelný odchod 15 hodín 41 minút prichádza k nástupištu 1, koľaj 3.